kilometrov očino. Dej, go! Ideme na to. 20. 15. Pôjdeme pomaly, bo nevieme, jak to brzdy. No, 5 už sa poviem. Nie, naozaj, teraz to myslím vážne. Dobro. 5, 4, 3, 2, 1, štart. 100 full. Pravá 250. Ľavá 1, 100. Áno, pane. Ľavá 1, 150. Ľavá 1 do pravej 2. 30. Pravá 2. 70. Ľavá 1, 100. Ľavá 1 dlhá, 100. Pravá 1 reš do ľavej 1, 100 ľavou. A bude pravá 3 guma. Čo? Pravá 3 guma. 150. Ľavá 1, 70. A pravá 4 guma. 50. Ľavá 2 a 100. A pravá 1, 30, retarder sprava. Pravá 1, 30. Aha. A retarder sprava. A 100. Dobre, či ani barzňa? Ľavá 5, 70. 5. Pravá 2, 50 a brzda ľavá 7 za stĺpom do pravej 9 krokom. Ľavá 7 za stĺpom do pravej 9 krokom. 150. Pravou. Za ňou 100. A bude retarder sprava. A 100. Pravá 2 reš a 100. Áno. Cez horizont stredom, za ním 100. Ľavá 1, 200. Pri dome ľavá 2, 30. Pravá 2 a 150. Ľavá, Taký sme meky. ľavá 1 dlhá. 200 až po stromy. Hej. Káva. A tam je čo? Pravá 2, 70. A ľavá 1, 70 buď vľavo. A pravá 7. Za ňou 500. Dačo, hej, bolo, jaký sme, ne? Taký. Pravá 3 skús a 300. Retarder sprava. Za ním 200. Ľavá 5, koniec 3. Dobre. 150 vidíš. Aha, zadok ťaha. Horizont stredom 50. Pravá 1, 100. Dvakrát horizont stredom 100. Pravá 2 dlhá a 150. A budeš mať potom pravá 1, 30, pravá 6. Perfeš. Že čo? Perfiš. 30, pravá 6. 70. Ľavá 3, koniec 4. 70. Pravá 5 a 100. 5, hej? 5. Ľavá 1, 50. Pravá 2, 100. A hore je ľavá 7, čiže 100. A ľavá 7.
za ňou 70. Pravá 1, 50. Pravá 2, 70. Pravá 2, 30 a pravá 3. 3 a 100. Ľavá 1, 70. Pravá 1. Horizont do pravej 1, 150 vidíš. A ľava 4. A 200. A na konci máš pravú 1 a brzda retarder sprava. Áno. ...150 pravou. A ľavá 4. Za ľavou 4, 200. Pri značke pravá 1, skok a 70. Kde to je? Tu. Pri značke pravá 1, 30. A